Takže čaute. Toto není normálny let's play ani nič, je to poďakovanie. Už mám 10 odberateľov, čo ma teší. A všetkým ďakujem, ktorí mi dali odbery a lajky. Potom by som tomu hovoril, že dúfam, že budem aj známejší, že raz tu bude aj o 2 nuly viac alebo o 1. Tak to som chcela povedať. A ešte niečo. Takže to som vám chcela povedať. A určite budeme natáčať aj let's playe. Multiplayer let's play so Sačom. Či jak sa volá? Sač teraz. Čakajte, sa pozriem. No, Sač 2298. Tak to je vlastne Igon. A si vlastne premenil tú stránku. Tak len toto. A ďakujem teda všetkým za tých 10 odberateľov, čo tu mám. Takže zatiaľ čaute.